Ľudia, môžeme exploited, ja vás vítam už u ďalšieho pofiderného vlogu. Je tu so mnou tento Šulín. Ahojky, ja som Matúš. Je to Matúš. A ja mám znova v ruke, počkaj, ja som zistil, jak sa to volá. Volá sa to monopod. Monopod. A akurát problém je taký, že pokiaľ ho držím v jednej ruke, tak sa takto klepe, takto to rozklepané. Pokiaľ ho držím v tejto ruke, tak sa mi klepe tiež, ale tak trošku menej. A preto, dámy a páni, ho nosím takto pod pazuchou, pozrite na to, a takto chodím s tým ako kokot, že... To si jak so zbraňou, pozri. Jak na Counter-Strike, poďme sa hrať na Counter-Strike. Poďme sa hrať na ten Counter-Strike, hej? Počkaj. Cover me. Poď, go. Tam je typek, ne, jebeme na neho, poď. Cover me. Fire in hole, hodím granát. Tak pozri sa, toto je heslo, že máš stať. Ok, tak mi to tak ukáž, hej, poďem. A teraz mi to ukáž, hej? Very nice. Sector clear. Tak to bol náš Counter-Strike v našom podaní. A boli sme na pič. Boli sme na pici inak. Taký kontrolný úzol. A stretávajú sa tu všetky slečny. Takže to bol taký trapas trošku. Kontrolný úzol. Ja chcel som povedať ten, ak sa to volá? Kontrolný bod? Ne, tam, kde sa stretávajú všetci. Kontrolný bod? Ne, bod. Čakaj, ja sa nekúkam vôbec do objektíva, ale tam, kde vyzerám, aký som pekný, vieš? Takže. Ale chlapci si to vymašťa, lebo moje deti to neraz dekajú, keď ma tam zadajú. Áno? Že som vo videu. Tak pozdravte teta. No a boli sme na pici a poviem vám to takto. Matúš je retardovaný. Nie. Je to úplne takto. Matúš je retardovaný a... Pozor. Povedz to, ak si sa osral, povedal som mu, že si neberiem peňaženku, pretože mi ešte dlží 5 eur, takže mi zacvaká, ne? Ne. Ja mu nič nedlžím, tak je to. Boli sme na pici a proste my si objednáme pizzu, ja si objednám pizzu a Matúš taký si objedná pizzu a po mi povie, že nemá peňaženku. Ty neosieraj. Bolo to tak proste, Matúš si objedná pizzu a po mi povie, že nemá peňaženku a taký Matúš, ja mám iba 10 eur, však to nám nevyjde. Hovno. Tak Matúš musel bežať ku mne domov, zobrať si peňaženku, ktorú si zabudol u mňa doma. Bola tam moja mamka. Vyšli sme z bytu a ja som ti hovoril, Peter, neberiem si peniaze, dlžíš mi ešte 5 eur. A ty že, áno, robil si z toho veľkú srandu. Ja som myslel, že sranduješ, kurva, ty sa ideš so mnou najesť bez peňaženky. Žgrloš si vybere 10 eur do reštaurácie a Potom nič. OK, inak. Momentálne sa nachádzame pred poštou. Tam chodíme brať balíky. A ideme si aj teraz vybrať balíky. Aha. Takže s týmto sa s vami rozlúčime. Je to už druhý pofiderný vlog za tento deň.